svojmu klientovi nemôžem ublíšiť. Ja viem, že svojho času, ešte keď bol trest smrti, tak mm -hmm. bolo vyslovené niekde, že no, znalci odsúdili z teho na smrť, pardon. Pána Čurka, kanibala z Kisaku, vlastne muž, ktorý sa dohadoval s ľuďmi, ktorí chceli spáchať samovraždu vraždu a volal si ich k sebe do Košic. To bol človek, ktorý mal za sebou 4 smrti. Čím bola to vražda, v stave psychotickom. Ale on 12 rokov psychotický nebol, sa zúčastnil takej party vo vchode, kde došlo k usmrteniu dvoch ľudí. Zámer je od začiatku, že pokúsiť sa nahliadnúť do mysle páchateľa, skúsiť trošku to vražedné psyche odhaliť, že čo, čo to vlastne znamená ten pojem. A že nechcené deti... Veľmi často bývajú komplikovanými, konfliktnými a nie dobre zara sociálne zaradenými jedincami. Ja si nemyslím, že spojenie vaječníka a spermie, že to už je živý tvor a že tá tabletka druhého dňa, že to je vražda. Ahojte, dnes v našom štúdiu chcem privítať veľmi, z, z veľkou úctou hlavne, musím povedať, veľkého odborníka v oblasti psychiatrie. Je to host, ktorý je mimoriadne známy na Slovensku a vďaka svojej podcastovej tvorbe pôsobí už viac ako 60 rokov v asi slovenskej psychiatrii. Z toho 20 rokov je súdnym predsedom súdneho výboru pre, od roku 1994 do 2014. Vlastne členom súdnej psychiatrickej spoločnosti? Bol som predsedom výboru e, súdnej psychiatrickej sekcie Slovenskej psychiatrickej hmm. spoločnosti. A plus som zachytil, že aj členom medzinárodných viacerých. Som aj členom stále ešte medzinárodných takých zoskupení, ale to sú formálne záležitosti. Čas od času nejaký kontakt môžeme nadviazať. Hmm. Takže, pán Svetozár Doba, vítam vás. Ďakujem za pozvanie. Mnohí ľudia poznajú váš podcast. Ste známi hlavne tým, že ste veľkým odborníkom v oblasti psychiatrie, ako sme uviedli. A mňa tak na úvod zaujíma taká otázka, že ste takí naozaj oduševnení pre túto prácu, aj sám sa netajte tým, že naozaj ste si našli ten svoj odbor, ktorý vás nejakým spôsobom naplňa. Ale určite ma napadá, že v čom vás tak strašne tá psychológia fascinuje alebo vďaka čomu vás tak naplňa, že taký, taký dlhý čas na takom leveli to viete robiť? Zaujala ma tá forenzná psychiatria práve tým, že ona je predsa len trochu od klinickej psychiatrie, nepovedal by som, že odlišná, ale predsa len je trochu iná. No napríklad sa mi stalo, že keď som začal robiť vo väznici, tak som bol vtedy už známy ako pomerne dobrý diagnostik. A ja som strašne zneistel diagnosticky, pretože tí psychiatrickí pacienti s hradov väzňov a s hradov obvinených a odsúdených, tí aj tak, Klinická symptomatika, aj ten objektívny obraz je do značnej miery odlišný než u pacientov, ktorí neprekračujú zákon. No a, a Čiže či, či, keď vám do toho vstúpim, keď to zjednoduším, že už tým, že je vo vezení, že sa dostal do väzenia, už tým je nejakým spôsobom iný ako... Bežný občan, dá sa to je tak zjednodušene povedať? Nie, to, to sa, to sa nie. nedá tak povedať. Ale oni častokrát tie, tie, tá symptomatika a ten objektívny klinický obraz, ten je odlišný práve tým, že jednak aj tie osobnosti, tak oni tie osobnosti sú častokrát poznamenané tým, že sa z toho človeka, že ten človek prekračuje v priebehu svojho života zákon a dostáva sa do dostáva sa do rozporov so zákonom a zároveň ešte aj tá jeho taká snaha nejakým spôsobom celú tú záležitosť z hľadiska svojho emočného prežívania a vnímania okolitého sveta. Hmm. Sa to určitým spôsobom, on častokrát viac, častokrát menej vedome alebo úplne nevedome, ale predsa len to modifikuje a preto toho diagnostika sú tu postavené nové úlohy, ktorými sa musí vyrovnať. Ja som mal šťastie, že som mal kolegu psychológa, ktorý dlhšiu dobu už vo väznici robil a on mi hodne pomohol a vždy ma tak ako sa snažil veľmi veľmi empatickým spôsobom usmerniť, ale trvalo mi to možno rok, možno aj dlhšie kým som sa v tej diagnostike dostal na tú úroveň, o ktorej som si myslel, že som na nej už bol predtým. A zostali ste tam vlastne po zvyšok kariéry. V v po zvyšok pr... kariéry a práve tej forenznej, tá forenzná psychiatria ma do tej miery zaujala práve tou svojou takou výlučnosťou, v, v, v obecnej psychiatrii, takže mm. že som v tom ostal. A myslím si, že aj keby som znova začínal, takže zase by som si túto kariéru zvolil, pretože celý život som napriek tomu všetkému, čo predsa len s čím sa človek stretne, ale aj tak som bol po celý život spokojný a tak ako si by som povedal, že v pohode mm -hmm. aj s tými konfrontáčnymi a konfliktnými situáciami, do ktorých som sa samozrejme dostával, ani nie je možné, aby sa človek do nich nedostával. Teraz taký posudok sme robili Mnogi znalci. a potom to nakoniec zhrnula znalecká organizácia doktora Máteho a on napísal, že tie diagnostické závery nie sú celkom rovnaké, forenzné závery sú v podstate rovnaké ale keď sa to tak vezme, tak on, on to zhrnul, že nie je dosť dobre možné ani jednému z tých znaleckých posudkov niečo vyčítať a tie forenzné závery nakoniec vplynuli do toho záveru, ktorý aj ich znalecká organizácia urobila. A vlastne tam nedošlo ku konfrontácii, ale k dohode medzi všetkými znalcami, ktorí sme. Je nejaký sa... kompromis? Alebo sa to dá povedať? Ani nie je tak kompromis. Keby, keby som našiel, ono sa hovorí, že traja právnici 5 právnych názorov, traja psychiatri 5 odborných názorov. Samozrejme, že nikto z nás nemá. Ne, ne, nie je vlastníkom rozumu, nemá patent na rozum, nemá patent na odbornosť. Každý z nás je určitým spôsobom odborne zdatný. A tie názory v tých aj konfrontačných diskusiách a komunikáciách sa cibria a nakoniec sa k nejakému konsenzu aj tak dospeje, ale ten konsenzus aj tak musí odobriť nezávislý súd, pretože súdny znalec je len, má len poradný hlas. Mhm. V prvom rade absolútne nie je kompetentný hodnotiť dôkazy, nie je kompetentný hodnotiť právne otázky, ani nie je kompetentný povedať, či páchateľ v čase spáchania skutku bol príčetný, zmenšene príčetný alebo nepríčetný. Toto môže povedať len sudca. Ja môžem povedať, či mohol rozpoznať protiprávnosť svojho konania mm -hmm. a či mohol toto svoje konanie ovládať. Toto, to, to je jedna z otázok, ktoré o, máme pripravené. <hý> Ma zaujímalo, že to vaše rozhodnutie súdno môže ovplyvniť do veľkej miery, napríklad keď je to nejak príliš negatívne pre toho obvineného, oľadený osud. Ne, nemôže to byť negatívne pre neho. Ja môžem priznať, že vedel v plnej miere rozpoznať alebo v miere len nepodstatne a teda forenzne nevýznamne zmenšenej, pretože forenzny, forenzne relevantné je len podstatné zmenšenie či už rozpoznávacích alebo ovládacích schopností. Ja tomu svojmu klientovi nemôžem ublížiť. Ja viem, že Svojho času ešte, keď bol trest smrti, tak mm -hmm. bolo vyslovené niekde, že no, znalci odsúdili ste ho na smrť. Ja hovorím, pardon, ak sa nenahnevate, tak vy veľmi dobre viete s vašim právnickým vzdelaním, že znalec má len poradný hlas, odsúdiť nemôže nikoho. Môže mu priznať schopnosť rozpoznať protiprávnosť svojho Aj. konania a toto svoje konanie ovládať. Keď mu priznám, že v plnej miere alebo len v nepodstatnej forenzne nevýznamnej miere zmenšenej, Aj. či už rozpoznať alebo ovládať, tak v tom čase nič. Súd rozhoduje bez ohľadu na to znalecké posúdenie. Pokiaľ priznám, zmenšenie, tak aj tak súd to musí odobriť. Mhm. Ja mám len poradný hlas. Ja som súdny znalec. Ale tam je or, sú orgány činné v trestnom konaní, mhm. potom je tam prokuratúra, teda žalobca, a potom je tam teda úplne nad všetkými je tam nezávislý súd. A len ten môže rozhodnúť po zvážení všetkých okolností a potom sú tu ešte oprav, napravné, respektíve opravné možnosti, opravné prostriedky, odvolanie, dovolanie a tak ďalej a tak ďalej. A to je niečo, čo mňa už ani nezaujíma pravdu no, povedať. Ja si odrectujem svoje a ako to dopadne, to naozaj... Vy si spravíte svoju prácu presne, a už ako sa rozhodne súd. Presne a súd, tak. súd vlastne si sám vyberá medzi tými aspektami, vy ste jeden z tých aspektov, ten súdny posudok, a on zvážuje vlastne závažnosť. Áno, on musí posúdiť a zvážiť. Ja som prednášal pred atestáciou, právnici majú... Súdcovia, myslím, že aj prokurátori majú tri atestácie a s treťou atestáciou potom už môže na krajských orgánoch byť mm. zamestnaný. A týmto najšpecializovanejším odborníkom som súdnu psychiatriu prednášal, a, lebo je naozaj veľmi potrebné, aby oni z toho tie potrebné vedomosti mali, takisto ako ja musím mať potrebné právnické vedomosti. Ja to vždy tak laicky, ale myslím si, že celkom správne hovorím vám, že najmä v trestnom práve účinkujúci súdny znalec má mať také právnické vzdelanie ako priemerný právnik a že sudca, prokurátor, ale aj vyšetrovateľ má mať také psychiatrické vzdelanie ako priemerný psychiatr. Je to veľmi potrebné a dôležité, pretože potom zaujať stanovisko k týmto veciam, ku ktorým som kompetentný, zaujať stanovisko, je oveľa ľahšie, ako keď tam nemám tie potrebné vedomosti. Až aby to bolo komplexné, celé to vyšetovanie z každej strany. Áno. Tomu rozumiem. Ale napríklad častokrát sa dočítame pri nejakom podmenečnom prepustení, alebo tak, tak, tam Dosť, väčším významom zaváži asi ten posudok, že napríklad či je vhodné toho odsudeného povedzme vrátiť do spoločnosti, zaradiť, či bude naozaj sa tam správať tak. Že tam na tom posudku záleží viac ako možno pri tom odsudení, nie? pri tých podmenečných činej. Vnímam to ako zle. Stále, stále ten súdny znalec má len poradný hlas. Ja skutočne mám posúdiť na základe komplexného rozboru, uh -huh. hodnotení toho človeka. No, poviem taký príklad. To bol človek, ktorý mal za sebou štyri smrtky. Uh -huh. Bol to vojak z povolania, ktorý v opitosti ako vodič motorového vozidla spôsobil dopravnú nehodu, pri ktorej zahynuli dve osoby, tak to bolo zabitie z nedbalosti, ale úmyselný trestný čin všeobecného ohrozenia. Za to bol odsúdený právoplatne, odsedel si to a po prepustení z výkonu trestu bol sa zúčastnil takej party vo vchode, kde došlo k usmrteniu dvoch ľudí staršieho manželského páru. On si na to vôbec nepamätal, pretože bol v stave ťažkej opitosti, uh -huh. ale nebola mu priznaná nepríčetnosť, ale bola mu priznaná len zmenšená príčetnosť. A to vyšetovanie naznačovalo, že mal byť tým páchateľom? To, ja s tým som nemal nič spoločného. Ja som sa k tomu dostal v čase, keď on požiadal o podmienečné prepustenie. Mm -hmm. on Bol odsudený na 25 rokov trestu odňatia slobody. Priznaná zmenšená príčetnosť, ktorú si hoci z nedbanlivosti privodil sám, nebudeme to rozo rozoberať, ale každopádne po 18 rokoch mal právo na to požiadať o podmienečné prepustenie. On mal hodnotenie od riaditeľa väznic po, po po posledných 10 rokov trestu robil brigadíra. To je taký kápo, taký vedúci pracovnej skupiny medzi odsúdenými. Častokrát býva medzi niektorými odsúdenými veľmi neobľúbený, pretože dohliada na to, aby, tá, aby to fungovalo, proste tí pracovne zaradení, odsúdení. No on to robil, mal hodnotenie také od riaditeľa väznice, že sme sa smiali, že s týmto by mohol robiť aj ministra spravodlivosti. A napriek tomu súd nebol veľmi ochotný a tak ako nebol ochotný k tomu podmienečnému prepusteniu, predsa len tam tie štyri smrte boli. Mhm. Okrem toho on mal ešte také, on sa veľmi dobre správal aj na probatorných priepustkách, lebo on z toho výkonu trestu už bol aj na priepustke. A tam dodržiaval všetko, čo mal dodržiavať. A mal len disciplinárne odmeny. Nemal žiadne disciplinárne tresty. Že poctivo naozaj všetko. Áno. A Napriek tomu to vyzeralo tak, že ho neprepustia na podmienku a on to aj tesne pred pojednávaním stiahol. A ja, on mal takého ešte svojho guru, to bol katolícky kňaz, ktorý ho chodil navštevovať a ktorý ho, mu bol takým duchovným vodcom. A okrem toho mal partnerku, s ktorou si dopisovala, ktorá ho chodila navštevovať a mala postihnutú dceru a bol rozhodnutý po ukončení výkonu trestu, respektíve po podmienečnom prepustení, že s ňou bude žiť a bude jej pomáhať starať sa o túto postihnutú dceru. Že mal aj zázemie nejakým spôsobom? Mal veľmi dobré zázemie. Napriek tomu on stiahol to svoju žiadosť a ja som teraz očakával, Mm -hmm. že zatrpkne a že to všetko, čo sa možno dobré v ňom hromadilo v tej osobnostnej štruktúre, takže to sme všetko si zabili. A on mm. mi asi mesiac po tom, čo celá vec už bola ukončená, a on ostával vo výkone trestu, tak som dostal od neho dopis, ktorý mi napísal, pán doktor, ďakujem vám za to že ste boli jediný, ktorý veril v to, že som sa napravil. Mm -hmm. To som tak až, až dojímavo hodnotil, pretože fakt je jeden, že možno keď, keď všetko dobro v človeku nezanikne, takže je niekedy možné na čom budovať, ale to nikdy nemáme tú kryštálovú gulu, aby sme to vedeli odhadnúť dopredu. Ja len hovorím jedno že keď ten človek nie je od e, sú stavy, kedy v psychotickom stave, mm -hmm. teda v stave duševnej choroby. Duševnej choroby, kedy má narušený kontakt s realitou, je choromyselný ten človek. Môže to byť toxicky navodené, to požitím mňa... návykových látok. Môže to byť rôznym spôsobom, k tomu môže dôjsť. V takomto stave ale, keď spácha trestný čin, tak to vedie k exkulpácii. To znamená, že konanie je zastavené a on je daný do ústavnej ochrannej liečby. Yeah. Ale tá počase môže byť premenená na ambulantnú formu. A napríklad mám klienta, ktorý už od spáchania bola to vražda v stave psychotickom. Ale on 12 rokov psychotický nebol a ani ne, nevykonal žiadne agresívne skutky. A napriek tomu ho nechcú prepustiť do ambulantnej ochrannej liečby a chcú ho preradiť do tzv. ochrannej detencie. A ochranná detencia to už je taký... No, dalo by sa povedať, že nenapraviteľné zaradenie, kde ten človek už by, nikdy nesmie byť prepustený medzi mm -hmm. ľudskú spoločnosť. Nie je to celkom tak, pretože aj u týchto ľudí predsa len predpokladáme, že by za určitých okolností mohlo dôjsť k zmene duševného stavu, a mal by mal by byť čas od času prekontrolovaný jeho duševný stav, či naďalej trvá nutnosť detencie, teda odstránenia zo spoločnosti, aby spoločnosť bola pred jeho spoločensky nebezpečným konaním ochránená. Tak tento klient je tu tendencia. Ja viem, že zo strany toho psychiatrického zariadenia, v ktorom sa on nachádza a v ktorom už to ochranné liečenie vôbec neplní svoj účel, lebo on je v detenčnom režime. Čiže on už je tam, že... Ako, aktuálne On tam len zaberá miesto. No a hmm. máme tu také zariadenie, v ktorom ten detenčný režim je... patrí k výkonu toho zariadenia. Že tam pravdepodobne bude už ako úplne navždy? No, aj tam by mal byť prekontrolený. Ja neviem, ako to skončí, len ja trvám hmm. na tom, že tam detencia nie je potrebná a že... Ale, že ochranné ústavné liečenie v súčasnosti neplní svoj účel, lebo on hmm. už niekoľko rokov je v detenčnom režime. Ale Rozumiem. ja ako... Poradný hlas súdneho znalca je naozaj len poradným hlasom. Ja tento, toto svoje znalecké posúdenie samozrejme budem obhajovať aj na súde a súd rozhodne. A nemáte ako ovplyvniť? A, ako... Nie, nie, len svojim presvedčivosťou svojich argumentov. Mhm. Ale tie môžu nezávislý súd ovplyvniť, ale... Nie, on nie je povinný to, ich ne? splniť a dbať na to. Uh -huh. Tak, asi, asi tak, veľmi správne ste to uh -huh. povedali. Uh -huh. Keď niekto v stave nepríčetnosti pre duševnú chorobu uh -huh. spácha trestný čin, tak to konanie je zastavené a znalec dostane otázku, či jeho pobyt na slobode je pre spoločnosť nebezpečný. My máme veľký problém v tomto smere pre kvôli téme, že firmy sa nechcú spájať s takýmito zložitými témami. Čo je také, taký základný problém ľudskej nejakej psychiky? Lebo ja som počul také výroky, že keby sa každý dal vyšetriť, že každý má nejakú anomáliu do no, nejakej mery. Keď sa vrátim, ja zaujal ten prípad o tom odsudenom na 25 rokov, čo mal tie 4 smrčky na sebe, tak keď prešlo tých 25 rokov, už ho pustili? Alebo myslím ešte si, že už ho pustili, neviem potom hmm. jeho ďalší osud, už mi nebol myslím. známy, i keď čas od času si fakt na neho spomeniem, lebo predsa síce vzdialenie, ale predsa mi to toho Jean Valjeana pripomína, pretože Jean Valjean bol hrozný zločinec. Hugo Bedári. To bol hrozný zločinec, ktorý ušiel z väzenia a na úteku ukradol tie dve vzácne čaše tomu farárovi. S tými čašami ho chytili, doviedli k tomu Farárovi a ten Farár povedal, ale ja som mu to daroval. On to neukradol. A v tom človeku sa niečo zlomilo mhm. a to, nie, to si Hugo nevymyslel. To je, no nehovorím... Samozrejme, každý literárne, každé literárne spracovanie má licenciu na spracovanie subjektívne, ale to bolo založené na nejakom príbehu, ktorý sa skutočne odohral. A tento strašný galejník celý život už potom žil v sociálne usporiadanom, sociálne usporiadaným mravným životom až ku koncu tohto života sa našiel jeden dozorca, ktorý ho spoznal a ktorému on počas parížskej komúny zachránil život, ale on spôsobil, že teda bol opäť Jean Valjean na sklonku života vyradený zo spoločnosti. Je to tým pobytom v tom nápravno-výchovnom zariadení, že mu pomohlo to, alebo bol taký prirodzene? Viete, pobyt v napravno-výchovnom zariadení dosť pochybujem, že nie, i keď. To ma zaujíma, že váš taký odborný pohľad, či to pomôže tej resocializácii? Alebo... No, budem teraz citovať svojho priateľa, s ktorým ste tu rozhovor mali. Ja som si ten rozhovor náhodou celý prešiel. Bol to vyše dvojhodinový rozhovor. Ano. Maťo Snobko. Áno, pán Snobko. A on hovorí, že Nikto, ani ja sám o sebe nemôžem povedať, že nikdy nikoho nezabijem. Mm -hmm. To je jeho citát. Áno, že... A na toto téma sme sa medzi sebou už veľa razy bavili, pretože špeciálne teda tá, tá e, no, typ, typizácia, typizácia páchateľa. Mm -hmm profilácia páchateľa tak v tomto sme spolupracovali v priebehu a je on, on už veľmi aktívne on, on tak už skôr sa venuje takej, takej činnosti teda kde, kde svoje obrovské celoživotné skúsenosti zverejňuje mhm. a ja ešte teda aj aktívne pracujem a minule som robil teda ešte, tá vec nie je ukončená, robím na jeho poput jeden Aha. znalecký posudok a veľmi často na toto téma spolu diskutujeme a Nikto sám o sebe nemôže nič úplne dopredu povedať, že toto nikdy neurobím alebo toto mm. určite urobím. Na, našli sa ľudia, našli sa ľudia, u ktorých som bol skoro presvedčený, nemám kryštálovú gulu, mm. ale bol som skoro presvedčený, že tento človek má veľmi dobrú tendenciu k náprave. A po ukončení výkonu trestu, prehodnotení celého svojho doterajšieho života, takýto človek môže sa zaradiť do sociálne fungujúcej existencie. Je, je, tam tých premenných samozrejme viac, napríklad dobré sociálne zázemie. A akože rodina, že sa zaujímajú o neho, ho a tak? Ale... Aj, aj to je veľmi dôležité. A potom, ale sú tu ešte aj tie premenné, ktoré my v psychiatrii veľmi zohľadňujeme a ktoré nakoniec psychoanalýza, odhalila a to je, že už vo vnútro materničnom živote sa začína ten, tá osobnosť toho jedinca formovať a že nechcené deti veľmi často bývajú komplikovanými, konfliktnými a nie dobre zara sociálne zaradenými jedincami. Práve preto. Práve preto ja v rámci svojho takého liberálne demokratického životného zaradenia a štýlu mm -hmm. sa snažím toto zohľadňovať. Neberiem ľuďom, ktorí majú iné presvedčenie, to ich presvedčenie, ale veľmi nerád som, keď oni sa snažia to svoje presvedčenie presadzovať ako jedine správne. Pretože dieťa by malo byť už od toho vnútromaterničného života, keď už či to počítame... Ja si nemyslím, že spojenie vaječníka a spermie, že to už je živý tvor a že tá tabletka druhého dňa, že to je vražda. Naopak myslím si, že to je veľmi účinná prevencia toho, aby sa rodili nechcené deti. Mm -hmm. a, a, bo, rozumiem, kámo, tým je, že vlastne a, radšej nech sa nenarodí, ako by mal byť nechcený tak. a potom je tam riziko, že v budúcnosti tak. by som bol takýto jedinec. Dieťa potrebuje lásku. Mm -hmm. Je dobré, keď má lásku obidvoch rodičov, ale aj keď má a tom, s tým mám veľmi dobré osobné skúsenosti, že deti vychovávané len jedným rodičom, že sa z nich stali tak neuveriteľne kvalitní ľudia. No a z detí, ktoré boli vychovávané v detskom domove alebo v nejakom takom takej inštitúcii, kde mm -hmm. teda tá empatia zo strany tých príslušných, relevantných osôb napriek ich snaženiu nebola dostatočná a tie deti potom sú v živote komplikované a mm. tá moja 60-ročná skúsenosť s psychiatriou a už viac ako 50ročná s forenznou psychiatriou, ma čoraz viac presvieča o tom, že ten môj liberálne demokratický náhľad na svet je náhľad dobrý. Nie, nie, nikdy nebudem presviečať niekoho, kto má iný náhľad. Nie, máme žiť tak, aby sme žili a nechali žiť mám žiť slobodne, ale nemám zasahovať do slobody iných ľudí. Toto je moje životné kredo a presvedčenie a v ňom ostávam. Napriek všetkému politickému dianiu, ktoré sa okolo nás si, ale myslím, že to smerovanie Predsa len stále ostáva také, aké si všetci prajeme. Nie, môj vnuk ma veľmi upozorňoval predtým, než som sem išiel. Prosím ťa, nezasahuj do politiky. Ale jednu Kloňujem vec poviem, je že pán Štulajter, ktorý je komentátor denníka N... A ktorý je veľmi kritický, takým zmierlivým tónom svoju, po, svoj posledný komentár napísal, že som si povedal, áno, v podstate má pravdu. Až tak veľmi sa nič nezmení. Všetko osté. A zase teraz budem ďalšieho svojho obľúbeného komentátora. Ja, ja, ja iba, aby, aby, citovať. aby divák pochopil, o nezmení, naražate na výsledok volieb. Áno, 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 presne tak. A ďalší môj obľúbený komentátor pán Strasser a ďalší môj obľúbený komentátor pán Hríp mm -hmm. z, tý, áno, áno, z týždňa. A on napísal, ale Slovensko neprestáva byť demokratickou krajinou. Mm -hmm. On má úspešnú reláciu, podľa pod to ja sledujem. Veľmi úspešná a hovorím, títo ľudia sú. No, to šírenie nenávisti pred voľbami, tak všetci sme nejakí a akým spôsobom sa vyjadrujeme na vonok, tak dosť ťažko je to možné usmerniť, ale nakoniec sa tak, ako hovorím, veľmi zmierlivo a veľmi tak opatrne tie komentáre vyznievajú, že ani geopolitické smerovanie, ani zaradenie do civilizovaného západu Európskej únie, západnej Európy, Severoatlantického obranného paktu. Toto sa v podstate nemení, toto ostáva a tak tí, čo si mysleli, že sa to zmení a že, sa, že tu nastane nejaký slovák fašizmus a čo v to dúfali, hmm. tak tí musia byť podľa pána Štúlajteľa veľmi sklamaní. A, áno, to je zase extrém na druhej strane, to tak. je pravda. Tak. Ale zase jedna vec je, že sú nejaké reči pred voľbami, keď je kampaň, a iná, no, iná vec je, čo sa z toho naozaj napraví. Samozrejme, každý musí... A tak predpokladáme, že predsa len nakoniec boli zvolení ľudia, ktorí to majú v hlave usporiadané. A títo ľudia musia vedieť, že aj to, čo tým svojim voličom slubovali, mm -hmm. tak aj to sa dá naplniť tak, aby sme sa zrazu neocitli úplne mimo respektíve na okraji civilizovanej spoločnosti. Sú to novinári, čo sa zbalili, že odchádzajú na protest? Áno, áno. Ale v podstate, to, toto povedal pán Hríp, hm. tak nemôžeme ten boj vzdať, aj pán Vardy z Aktualit. Hm. Nemôžeme ten boj vzdať, ale všetko pokračuje ďalej tak ako predtým tak vyhráva, kto sa to áno, je, to, to je Áno, áno, výčas určuje, samozrejme, pravidla uh -huh. a tí, čo nevyhrali, ale sú dostatočne silní, tak tí musia jeho konanie do istej miery, do značnej miery kontrolovať. Uh -huh. A keď mám možnosť takto hovoriť čo s veľkým odborníkom ohľadom psychiatrie a sami ste načeli tú politickú tému alebo taký potón politický, tak naozaj to funguje, keď... Keď človek, niekto využíva ten strach v, v mase, v dave ľudí, a, tak asi to funguje, keď vidíme také výsledky, ale z hľadiska tej psychiatrie naozaj to vie, tak, tak ovplyvní ľudí, zbudiť v nich nejaké, pu, nejaký pudový strach alebo niečo tak umelovo. existuje niečo, čomu sa hovorilo davová psychóza, to je veľmi nesprávne použitý termín, hm. je to davová sugestia. Samozrejme, že veľká masa ľudí sa navzájom ovplyvňuje a určitým spôsobom to správanie sa toho davu mm. aj určuje. No a ono potom ale dvojde k vytriezveniu a mnohí sa spametajú a niektorých to znechutí a proste tie, tie reakcie sú rôzne. Ale Stále hovoríme o tom, že takto sa ešte stále správajú duševne zdraví ľudia. Lebo myslím, že nie som o tom odborník, ani sa nechcem tak hrať, ale myslím, že Freud hovoril, že psychiku človeka ovplyvňuje vlastne prežitie alebo sexuálny život. Niečo no také. samozrejme. A keď so... u, ako útočí človek, napríklad aj politik to môže zneužiť takéto témy, čo útočí na tie základné púdy, tak môže nejakým spôsobom manipulovať. To, to chcem taký váš odborný pohľad. Či no, je to laická predstava, iba moja? Manipulovať sa dajú ľudia jednoducho štrukturovaní. Mm -hmm. Ľudia diferencovanejší, tí predsa len premýšľajú nad tým, čo im je, čo im je predostreté. A keď ja tomu jednoduchému človeku predostriem niečo, čo je na pochopenie oveľa jednoduchšie, hmm. ako to nad čím by musel veľmi rozmýšľať, tak on radšej siahne po, tom, po, tom, po tej, tom jednoduchom... Je to také V úvodzovkách, áno, áno, riešení. Tak je to... Je to ale to, toto je dané nie Slovákom, toto je dané ľudstvu. Okay. No vieme nakoniec, koho si Američania pred niekoľkými rokmi zvolili za prezidenta a obávam sa, že zase je tu tendencia ho zvoliť. A Amerika, no. Spojené štáty severoamerické sú bašta demokracie a je to civilizovaná krajina. Nemôžeme povedať, že nie je. Tak ide príkladom mnohým krajinám. Hej. Áno, ale vidíme, že tiež je tam tá spoločnosť dosť rozpoltená. A keď hovoríte o tej rozpoltenosti spoločnosti, ste oveľa väčším pamätníkom ako napríklad ja alebo mnohí poslucháči, sledovateľia. Bolo to tak vždy? Alebo sa to nejakým spôsobom graduje? Tá naozaj prep, Viete, až prepasná rozpoltenosť. Ja pamätám, ja pamätám už veľmi, veľmi maličko. Ale keď skončila druhá svetová vojna, mal som dva a pol roka. Únorové víťazství pracujícího lidu, to som už mal 5,5 ,5 roka a podšpicoval som uši, čo sa doma hovorí. A keď to rodičia zbadali, tak zalomili rukami a povedali pre Boha živého, toto nikde nehovor, lebo nás všetkých pozatvárajú. V prvej triede sme sa ešte modlili na začiatku aj na konci vyučovania a v druhej triede sme na začiatku vyučovania spievali pieseň práce a na konci vyučovania mm -hmm. internacionál. A propaganda pionier, už. pioniers. Tá propaganda, ktorú dneska robí Kreml, to je ako ceskopirák. Mm -hmm. Ako vtedy, tak aj teraz. Mnohí, ja som si vtedy myslel, že tomu nikto neverí, ale teraz vidím, že polovica. No možno nie celá polovica, ale u mnohých je to ešte taká nostalgia, lebo e, zase bratská pomoc, uh -huh. špeciálna vojnová operácia, 68 rok, dobre, ale 89 rok. A teraz prišiel sem jeden e, e, anglický publicista a povedal, veľmi vám prajem, že sa vám to podarilo konečne dosiahnuť, ale varujem vás, strašne sa vám zvýši kriminalita. Mm -hmm. No a tu nadviažem na svojho obľúbeného renesančného politika Winstona Churchilla, ktorý povedal, demokracia je najhorší spôsob vládnutia ale dodáva, s výnimkou tých, čo tu boli doteraz. Lebo teraz sa tak preberá duševné zdravie, úzkostné no... poruchy, depresívne stavy, že čoraz viac ľudia sú tomu náchylní, životný štýl, že je zlý. Tak fakt je jeden, že existencia človeka je s, postupujúcim, s postupujúcimi pokrokmi a rozvojmi čoraz náročnejšia. Hmm. a tak naliehavo upozorňujem, že netreba, netreba to prepínať, netreba... Prepínať svoje sily, ale pokiaľ mm. som veľmi pracovitý, som verkoholik, tak je treba vedieť, vypnúť, relaxovať, dopriať si pohodu, dovolenku, aby som zase s plnou silou a elánou mohol v budúcnosti pokračovať. A tým potom sa stane, že tí pracovití a usilovní ľudia budú môcť kvalitne existovať a fungovať. A to, to, ten, ten zbytok takých ľudí, ktorí žijú tu a teraz, svojej momentálnej existencii a uprednostňujú momentálne benefity mhm. pred takými akými si celkovými. To, to pripomínam k šachistovi, ktorý nevidí 3-4 kroky opred. Mhm. Aby mi bolo dobre teraz v tomto momente. Takto tak by sme to predsa len nemali brať a mali by sme sa usilovať, existovať a fungovať tak, aby to aby to bolo tak, ako si prospešné aj iným, nielen mne samotnému. A napríklad o toto sa aj vo vražednom psyche snažíme, aby sme tie... Veci, ktoré sa odohrávajú a ktoré často v nás môžu vyvolať zdesenie, aby sme im dali nejakú filozoficko-humanistickú náplň a aby sme sa snažili, aby toho predsa len nebolo tak veľa a aby tá naša existencia bola taká uspokojivejšia, priateľnejšia a duševnému zdraviu, takému všeobecnému, globálnemu duševnému zdraviu prospešnejšia. Tak o tomto by sa dalo baviť ako celé hodiny, a zvlášť že vy ste takí výračne a plní skúsenosti. Tak ja by som možno poprosil aj pána Mažonasa, ktorý tu je s nami, Richard Mažonas, vlastne vnúk pána Drobu a spoluautor. A pre... on, je, on, je, duch toho celého. iniciátor. Iniciátor a duch vražedného psyche. Ja tam pôsobím ako poradca. No, Občas sa stane, že sklznem do role hviezdy. Nechtiac. Často, ho, častejšie sa to stáva. Tak poprosím Richarda sa, keby si prísadol. Tak Richard Mažonas, vitaj medzi nami. Uh -huh, keď už som tu mal hostia pána Drobu, tak neodmysliteľnou súčasťou pána Drobu v tej verejnej tvorbe je určite aj veľmi úspešný podcast Vražené psychie, ktoré tvoríte spoločne, teda mimo teda iných, vy ste tie, tí, čo je najviac počuť alebo vidieť aj už v poslednej dobe. Tak kto z vás mal ten nápad, predpokladám, že ty, kde to vzniklo, či sa inšpiroval nejakou zahraničnou tvorbou, alebo ťa to proste napadlo, alebo kde to vznikol ten nápad založiť takúto formu podcastu? Inšpiráciou boli určite najväčšie kriminálne spisy myslím, Československa, tak sa to nazývalo, alebo Slovenska, neviem, že či tam aj Česko bolo zahrnuté, ale myslím, že Česko tam tiež bolo zahrnuté a to bolo na jednotke, to chodilo, to bolo taká, taký starý dokument. Hej, hej taký je? starý Aha. dokument a dedo tam bol párkrát hosťom a ja som mal také obdobie, že som sa veľmi začítal do detektívnej literatúry, do, uh, som, som sa zaujímal o kriminológiu, forenznú psychiatriu, rôzne takéto vedy. A bol to vlastne v období, kedy začínal koronavírus. A tak som Aha. bol do toho zažratý, tak som konzumoval tiež takéto, takéto rôzne um, rôzne zdroje. A potom som dostal nápad, že som pracoval v takej advokátskej kancelárii a ako študent, ako taký človek pre všetko a mal som na chvíľku, ne, nemal som čo robiť, tak som si spísal do podoby príbehu a prípad. Pána čurka Kanibala z Kisaku, vlastne muž, ktorý sa dohadoval s ľuďmi, ktorí chceli spáchať samú vraždu a volal si ich k sebe do Košíc. A do, to, to do si, si, že ti do skočím spísal ako tak pre seba, alebo si mal v pláne, že niečo s tým robiť? Ale... Vedel som, že niečo s tým asi budem robiť. Uh, ja už ja som bol predtým ešte veľký fanúšik podcastov, takže ja už som tak možno tým smerom, že a možno by sa z toho dalo niečo spraviť. Ja. Potom som uh, s dedom, tak ma napadlo, že či by nechcel byť host v takom niečom, a že možno by to bolo zaujímavé, takýto podcast kriminálny. Pôvodne som si chcel volať hosti, že zo všelijakých oblastí, taký bez témy podcast, niečo ako Joe urogen podcast, Áno. ale potom sa to nejako stále viacej a viacej kryštalizovalo týmto smerom a ja si pamätám, že jak som mal spísaný ten jeden diel, tak som sa dohodol teda s dedom, že či ideme natáčať a natáčali sme to u môjho brata v izbe a natáčali sme to na tie biele airpody. Také. Jasne. A aj to audio, čo tam je vlastne v týchto dieloch prvých troch, myslím, čo máme na Spotify ako vražené psyche, tak to je audio nahraté z Airpodov naše v no. diskusii. Čiže to vôbec nebolo, to bol len taký experiment. Ono sa to ani nebolo vražené psyche zo začiatku. To bolo, že psyché krímy. Aha, tak sa to ale podobne vovalo, už. Podobne, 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 už to začínalo naberať takéto, takéto, obrátky a vtedy som to robil úplne akože, že sám vo voľnom čase, že som skúšal niečo takéto bez skúseností. Akože ty si na, naštudoval si si prípad a si rozprával. Áno, áno, presne tak a najskôr som prečítal ja sám uh, de príbehu uh -huh. a potom som si vypísal otázky, ktoré by mohli možno lepšie vysvetliť o to, že o čo tam išlo, čiže nejaké otázky na diagnózy, uh -huh. na uh, zmýšľanie toho páchateľa, na nejaké možno špecifika toho konkrétneho prípadu. A tie sme potom v druhej sekcii toho preberali s dedom. A tam som sa ich pýtal a tak. Deda som zo záhrady zavolal, akorát tam, myslím, grilovali naši, takže to bolo také veľmi spontánne. A už na mikrofón? E, nie, nie, to bolo na tie Airpody práve, že? No ale tak akurát... myslím, že už, už akože ako na záznam. Áno, na záznam. Tak... Som to bez prípravy dedo vlastne išiel na záznam vtedy. No a to, takto sme vydali, myslím, tri alebo štyri uh, epizódy takéhoto niečoho uh, veľmi na kolene spraveného v detskej izbe. A potom e, som sa spojil na Instagrame a moja priateľka ma prepojila zo ZAPO s Produkčnou spoločnosťou podcastov, lebo ona tam počúvala Jau PS, to bolo taký ďalší podcast. A oni zi... tiež v tej dobe začínali. Hej, celkovo podcasty, mladí boli, hey. podcasty v tejto dobe na Slovensku tak boli spravodajské a potom boli podcasty fakt také, že myslím Luživčák existoval, ak ešte im spravím chalanom reklamu, takéto všelijaké podcasty diskusné, no, ale no. nič také, čo sme my pripravovali, lebo čo sa formovalo u nás, také ešte nič nebolo na Slovensku v tom čase a e, asi to zacítili aj chalani zo zapa. Maťo Fenčák a Palikrško, oni dali dokopy náš tím, kvázi, na mm -hmm. vražené psyche. Čiže spojili ma s Michailom Mesiarovou, to je herečka, ktorá e, svoj hlas prepožičiava tomu ženskému hlasu rozprávača v našom podcaste. hej Lebo pre tých možno, čo nepoznajú náš podcast, tak on je tak veľmi netradične možno na... pre ľudí, čo sa poznajú podcasty, možno spravodajské, možno nejaké diskusné. My to máme skôr ako takú rozhlasovú hru, dokumentárnu rozhlasovú hru o tom prípade, mm -hmm. ktorá je napísaná spisovateľom, Dušanom Budzákom. On píše kriminálky, rôzne poviedky. A e, táto rozhlasová hra je v určitých bodoch prerušená a vstupujeme do nej my s dedom so súdnym znalcom a forenzným psychiatrom a diskutujeme vlastne o jednotlivých tých špecifikách toho daného prípadu. Má to aj takú dynamiku potom vďaka tomu, že veľkého hlasové tam? Áno, áno. Má, má to jednak dynamiku a jednak podľa mňa to majú umeleckú hodnotu, lebo fakt je to taká epická dokumentaristika. Mm. Takže ak sú ľudia, čo majú napríklad radi kriminálne dokumentárne filmy alebo seriály kde je to ako príbeh podané, tak my toto robíme vo forme audia. Uh -huh. A často aj sa tam snažíme dávať taký filozofický odkaz tomu celému, lebo tie príbehy, tak tie zlé ľudské rozhodnutia často sa z nich podľa mňa dá poučiť. A, a, a ľudí to zaujíma proste, že kam až môžu viesť tie zlé rozhodnutia a možno aj tá nepriazeň osudu. Takže ja si myslím, že tie naše, každá tá naša epizóda je v niečom zaujímavá, a, ale všetko sú to tragédie. Ja ešte na pána dobu by som sa možno že spýtal. Prvýkrát, keď vás oslovil váš vnúk na takúto spoluprácu, tak... Vlastne, čo ste si po tým predstavovali? Vy ste vedeli, čo znamená, že podcast a vlastne tejto technológie, aplikácie, že, že čo, čo prvom, to prinesie? Aký úspech? Alebo... V prvom rade ma zaujalo to, že on to s takým, s takým zaujatím a bol, bol bolo, bolo vidno bolo vidno že ho to zaujíma a že, a že to chce robiť a že, to chce, že že sa tomu chce venovať veľmi zodpovedne a tak naplno no a to mám na ňom to, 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 to mám na ňom veľmi rád pretože mi strašne pripomína mňa keď som mal toľko rokov ako tým zápalom alebo tým také... zápalom a tým že on už v tom čase a to už budú 3 roky. Keď sme začínali? Ja nikdy neviem, že či dva, alebo tri, je možné, že už tri. No, neviem presne. Nemal si, no, nemal doby, si doby, veľmi. Nemal si no. Nemal si veľmi ďaleko za dvaciatkou a zrazu som si uvedomil, že mám vedľa seba jedného zrelého muža, ktorého musím brať v debate a v komunikácii ako rovnocenného partnera a že keď aj v niečom spolu ne medzi sebou nesúhlasíme, tak to vždycky vieme konsenzuálne a tak veľmi zodpovedne a liberálne medzi sebou vybaviť. Toto sa mi od začiatku strašne zapáčilo a potom som sa vždy tak na to natáčanie vlastne tešil. A, a boli tam aj nejaké, tak odhady asi nemohli byť, ale chcem sa spýtať na to, že či ste boli prekvapení z toho úspechu, alebo či ja si to nejak očakával, že a, toto malo úspech, ani ja tam a tam by to mohlo, že nejaké odhady boli, alebo to započí, to odhadli už ten potenciál toho, že chalani, tak toto bude byť fakt úspech, keď to takto budete robiť. Alebo to vystrelilo z ničoho že ste boli prekvapení. My sme mali veľmi konštantný rast, odkedy sme my vlastne začali s podcastovaním, tak aj tá tabulka, akože to sa dá v štatistiky rôzne pozrieť a my sme rasti tak veľmi konštantne, veľmi tak pravidelne a doteraz tak rastieme. Mhm. Takže ono samozrejme zo začiatku Uh, som nemal nejaké veľké nádeje. Pamätám si, pamätám si, že som si dal taký cieľ, že ježiš, keby jeden diel tak 3000-4000 ľudí počulo, tak to už je dosť, tak na jednu miestnosť. Mm -hmm. No a teraz máme, že jeden diel má že 100 tisíc stiahnutí, takže jasné, že sme prekvapení, teda minimálne ja, hlavne keď si pozriem, že jaká dlhá cesta tam... Hlavne je to v Slovenčine, trvala. Hej. keby to anglicky ešte dajme tomu, ale mm -hmm. ako v Slovenčine to je úspech. Ho, hej, hej, v Slovenčine to je a uh, no neviem, dedo, ty si bol prekvapený? Mňa či to bude mať úspech alebo nebude mať úspech, ani nenapadlo nad tým uvažovať. Mm -hmm. Ja som to bral ako niečo, v čom ťa podporím. Mal som z toho veľkú radosť, že ťa môžem podporiť a že ti tým urobím radosť. A potom už to tak, ako si vyplynulo a hlavne ten tým, ktorý sa mm -hmm. v krátkej dobe sformoval ten spisovateľ a herečka, zrazu som zistil, že sme tým, ktorý si rozumie. Rozumie si bez toho, že by sa na seba dívali alebo si niečo povedali. To je unikátno. No a odvtedy to stále trvá. Mhm. A hlavne je to spojenie veľkých profesionálov, lebo dedo je veľký profesionál v psychiatrii Dušan Budzák je veľmi veľký pr profesionál v e, tom písaní, aj vlastne v tom dabovaní, toho, tom prečítavaní. Aj Miška Mesiarová a potom Zozapo máme veľmi, veľmi profesionálny produkčný backing, čiže ono... To znamená, to znamená, ten backing to je ako, že hey. nejaký zostrih, že to ako to poskladajú dokopy, hudobný podmaz a tak. Jasné. Akože, ak by to bol len čistý rozhovor, tak, že sa to utne na začiatku, na konci, možno sa niečo, čo nepasuje, vyhodí, tak to ani netreba sp asi, asi spomínať v takomto v, ta, v takéto súvislosti. Ale kvôli tomu, v akej forme je ten náš podcast, tak tam treba veľmi už pokročilý spôsob tej zvukovej produkcie. Mm. My to máme ohudobnené, máme tam zvuky, kulisy z toho, čo sa práve deje tam na tej scéne, uh, do toho tie naše rozhovory a tak ďalej. Takže je to niečo, čo si vyžaduje uh, pozornosť aj takéhoto produkčného špecialistu a to zo strany Zápo a zo strany Paliho Krška, nášho zvukára, tak je to zabezpečené a myslím si, že to je súčasťou toho úspechu, že každá tá súčasť tej skladačky tak dobre pasuje dokopy. Mne tam prišlo také unikátne, alebo keď sa nejak natrafil na to prvýkrát, že vy ste jediný podcast, však asi doteraz, čo sa zaoberá takým tým zákulisím z hľadiska tej psych, lebo viacej podcastov aj zahraničí, že povedia nejaký príbeh, pekne, môže to byť aj ohodobnené, aj čokoľvek, je, je to pera, môže to mať úspech, ale proste to len povedia, ako to prebehlo, ľudí to zaujíma, že sa zistia, kam to prišlo a vy to rozoberáte, tak ako keby pitváte tie prípady mm -hmm. z každej strany, že to bol tie zámer, alebo to nejak postupne sa vykeštalizovalo, že tak týmto smerom môžeme ísť. Zámer je od začiatku, že pokúsiť sa nahliadnúť do mysle skúsiť trošku to vražedné psyché poodhaliť, že čo, čo to vlastne znamená ten pojem. Takže toto bol určite zámer od začiatku. Ja si myslím aj, že uh, ľudí zaujíma to, aké prípady my vyberáme, pretože my vyberáme dosť často tie také najhoršie, naj... Nie, niečím, čím sú naj, tie príbehy, mm -hmm. niečím, čím sú veľmi zaujímavé. Častokrát vyberáme príbehy, ktoré nikdy predtým neboli spracované. Čiže aj takéto príbehy tam sú a či už neboli spracované v zahraničí alebo u nás. A myslím si, že aj pred, kvôli tomu výberu, že to tak mm -hmm. šlape, že sú tie príbehy častokrát... On, ono, nejaký náš fanúšik ich, myslím, pomenoval týmto pojmom, že je to často taký metal. <laughs> že taká sila. Musím ale niečo ešte dodať. Hovoríme tu o tom týme a o, o tom, ako to funguje a že to funguje skutočne na dotyk a bez toho, aby sme sa jeden na druhého pozreli. Ale s tmelom a srdcom toho všetkého je náš manažer, ktorý vyberá príbehy ktorý sa tomu s veľkým zaujatím a čoraz väčším zaujatím venuje a tým ma to úplne uchvátilo, pretože za každým viem, že dostanem k zaujatiu stanoviska príbeh, ktorý bude veľmi zaujímavý a ktorý bude niečím výnimočný. A teda tým, kto bez koho by si, si neviem celú túto prácu predstaviť. To je práve manažer nášho týmu, môj vnuk Rišoma nás. Dobre, možno tak záverom na odľahčenie by som chcel, že kedy ste si uvedomili, možno vo vašom prípade skôr, lebo ty si taký mladší, že skôr to pochopíš, že ste známi, alebo aj prvý nejaký... Prvýkrát, keď niekto spoznal váš hlas alebo váš výzov, že chcel sa odfotiť, alebo niečo také, že aké to bol prvýkrát, keď ste si to uvedomili, že wow, naozaj to má zásah, to čo robíme? Klamal by som, keby som povedal, že ma to nepotešilo. Ale zase na druhej strane skôr to beriem tak s takým... No, nazvime to úškrn. S takým <laughs> úškrnom. Nuž. Nikdy som netrpel falošnou skromnosťou a stále som sa považoval za veľmi múdreho človeka. Hey. Nikdy som si nemyslel, že som najmúdrejší na svete. Tak asi tak. Vráťme sa k tomu Sokratovi. Viem, že nič neviem. Veľa sa musí človek učiť, aby dospel vo svojom živote k tomuto poznaniu. A možno, že čo, čo kolegovia, napríklad, že či majú, sa vyjadrujú o vašom podcaste, alebo niekde bola nejaká zmienka, že ó, niečo negatívne povedzme. Či už otázka na jednoho alebo na druhého. Nikdy som nič negatívne nepočul, veľmi som si cenil, keď súdny lekár profesor Novomesky, jeden z najvýznamnejších súdnych lekárov na Slovensku, po povedal, vyjadril sa o našom podcaste, že veľmi sa mi to páči a rád to počúvam. Mm. Je to kolega, s ktorým sa občas na súdnych pojednávaniach stretneme a veľmi si ho ako vynikajúceho odborníka vo svojej, v jeho oblasti vážim. On je patológ, ak sa nemýlim, že? E, súdny lekár, tak mm -hmm. patológ samozrejme, mm -hmm. ale s, jeho špeciálny subodbor je súdne lekárstvo. Mm -hmm. A ohľadom produkcie do budúcna, sú tam aj nejaké plány zmeniť koncept, kontext, nejaké to posunúť, alebo určite nejaké špeciály, alebo niečo? Určite nemeniť koncept, uh, pretože myslím si, že funguje, myslím si, že je zaujímavý a myslím si, že má stále akože čo ponúknuť. A budeme pokračovať v našich live -kách. Už, či už tak aktívne ako doteraz, alebo možno trošku v obmedzenejšej forme uvidíme, ale určite budeme pokračovať v organizovaní takýchto vecí, pretože tam je to také aj najlepšie z hľadiska interakcie s tým určite. obecenstvom, tam máme diskusie potom po prípade a, a tak a posúvame celkovo aj ten žáner toho, čo robíme, takže v tom určite chceme pokračovať. A čo sa týka produkcie, tak pokračujeme vo vražetku a robíme aj extra obsah na e, Tolde, takej novej slovenskej aplikácii pre extra obsah pre podcasterov. A tam. je pri... nejaký bonusový, alebo, ano, alebo ano, niečo ano. iné, ako sú ľudia zvyknutí? Že ľudia, ktorých baví vražné psyche náš podcast, tak si nás tam môžu predplatiť na mesačnej báze a produkujeme tam také niečo, čo mu sme dali názov, že na káve s psychiatrom. A s dedom tam preberáme vždy nejaké tri zaujímavé témy, ktoré konceptuálne sa nám nezmestia do podcastu. Čiže... A témy ako... Aké krimi témy? Alebo... Ano, kriminálne Vy... témy? Áno, kriminálne témy, uh, také všelijaké kuriozity zo sveta, uh, také všelijaké uh, filozofické témy. Tam, A tak politika napríklad? Politika až tak nie. Ale dedo by určite chcel tam politiku preberať. To, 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 to som chcel naznačiť, že určite by... <laughs> Áno, ale politiku nie. No. Politiku sme tam zatiaľ. Možno urobíme nejaký tretí projekt a tam budeme že, čisto politizovať. <laughs> Prebrali sme tam históriu môjho jedného z najobľúbenejších osobností, ktoré som v priebehu svojho života bol s nimi oboznámený. Renesančného politika Winstona Churchilla. Ano. Som fascinovaný týmto človekom, ktorý odmietol písment a slúbil Britom, keď sa dostane k moci krv, pot a slzy. A spojil sa aj s diablom proti Hitlerovi. Stará mama mi potom povedala, už keď som bol dospelý, vidíš, syn môj, ako to dopadlo, mm -hmm. keď sa s ním spojil. Ale a on, on vlastne vymyslel tie termíny, že železná opona a studená vojna. To bol jeden veľmi významný politik. A určite Pri tej svojej sedem decovke whisky a piatich hrubých cigarách denne a 150, tuším, kilách sa dožil v plnom duševnom zdraví 90 rokov. To je niečo tak obdivuhodné. No proste to je nenapodobniteľný renesančný človek. A tento rozbratý diel teda môžu vidieť na tolde? Áno, napríklad hej. Kvôli toto môžeme odprezentovať, nech si ľudia, ktorí to zaujíme, že si môžu pozrieť. A mne to zaujalo, tak možno by som skúsil tento koncept. Áno, mm -hmm. áno. Ja, my vždy tri témy tam preberáme. a Napríklad sme preberali, že či Winston Churchill, či to náhodou už nehraničilo s so závislosťou na alkohole, jeho mm -hmm. životný štýl. Takže prebrali sme napríklad to, prebrali sme tam napríklad minulé príbeh uh, detí, ktoré vychovali uh, divé zvieratá. Takže venovali sme sa tam napríklad príbehu takého chlapca z Indie, ktorého vychovali vlky. Uh, prebrali sme tam rôzne také kriminálne prípady, ktoré sa nám nehodia konkrétne do podcastu kvôli ich forme. Ne. Čiže aj takéto veci. Preberame tam rôzne duševné poruchy a... A rôzne také témy z psychiatrie, psychológie, ktoré sa nám tiež nehodia do podcastu. Napríklad sme rozoberali hypnózu s dedom, alebo mm, rozoberáme tam drogy napríklad, že mm -hmm. jakým spôsobom fungujú tieto drogy, v čom spočíva nebezpečenstvo a tak ďalej, závislosti. Čiže rôzne témy, a, ale te, tomu kriminálnemu sa stále venujeme hlavne v podcaste a tam, uh, takže žiadna zmena tam nie, nie, žiadna na na zmena len tým, že ja už som skončil teraz školu tak môžeme sa tomu viacej venovať a uh, produkovať lepšie rýchlejšie, pravidelnejšie a kvalitnejšie Perfektne, tak sa tešíme na ďalších minimálne 100 dielov No hádam myslím, <laughs> Teraz to sa vy 100 a 10 <laughs> miliónov streamov keď som to zachytil, dobre Áno, myslím, že hej, áno To je ako úžasné číslo Áno, áno s tým kardiostimulátorom ešte chvíľu vydržím. Tak to pôjde ešte lepšie. S tým kardiostimulátorom budeme musieť teraz do, dať nejaké tanečné vystúpenie ešte do našich live. Vyskúšať ho. Naplno. Ne, netreba, ho, netreba ho dráždiť, ale fakt je jeden, že zjavne činnosť môjho srdca oživil. Perfektne. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem ešte raz, že ste boli ochotní písť do štúdia. Ďakujeme za pozvanie. Bolo nám cťou. Keď niekto v stave nepríčetnosti pre duševnú chorobu spácha trestný čin, tak to konanie je zastavené a Znalec dostane otázku, či jeho pobyt na slobode je pre spoločnosť nebezpečný. My máme veľký problém v tomto smere pre, kvôli téme, že firmy sa nechcú spájať s takýmito zložitými témami. Čo je také, taký základný problém ľudskej nejakej psychiky, lebo ja som počul také výroky, že keby sa každý dal vyšetriť, že každý má nejakú anomáliu do no. nejakej miery. a stalo sa už niekedy, že ste niekomu spravili diagnózu a na základe ktorej sa dalo nejakým spôsobom niečo predpovedať alebo pomôcť tým sudcovi pri rozhodnutí a že ten človek, ja neviem, že vás ako keby nie, že sklamal ale že spravil to, čo sa nedalo predpokladať na základe tej diagnózy. Vy ste povedali, že je v poriadku a potom v niečo spravil, či už po prepustení alebo priamo v tej väznici. A on sám sa priznal, že tú duševnú chorobu predstieral, mhm. ale znalec súhlasil s tým, že môže byť uložená ambulantná ochranná liečba a ten človek v zápätí vraždil. Aj skončili v šuflíku nejaké nápady, že boli nejaké moc brutálne alebo nejaká epizóda, že to sa nedá odvysielať alebo mm, čakáte na nejaký moment. Kvôli, kvôli brutalite tak to nikdy uh, neskončí v šuflíku, ale ono to není hlavné kritérium toho, že prečo niečo vyberáme, ale skôr prečo veci končia v šuflíku sú často také, že napíšem ten dej toho príbehu.